Jasné, to som si mohol myslieť, zase voľaká akcia, však? Takéto akcie mám najradšej. To čo porobili s tým klavírom? Však som tomu Ferovi jasne povedal, že na tancovačkách nehral. Čo som ja, nejaký harmonikár, alebo čo? Ja som náhodou hrával v skupine Silver Shadows. Začínali sme u nás na Zoborskej v pivnici. A skončili sme v Stuttgarte tiež v pivnici. Vývoj sa nedá zastaviť. Moment, kde je zmluva? Zmluvu? Priatelia, zmluvu. Však som tomu Ferovi jasne povedal, že bez zmluvy nehrám. Kam by sme prišli, keby sme hrali bez zmluvy, len tak pre radosť? Tie časy sú už za nami. Zmluvu alebo auf Wiedersehen. No. Však tu je. No vidíte, že to ide. No ale ja som Ferovi jasne povedal, že za 150 korún hrubého ma tu nikto neuvidí. Ja nepodpíšem v živote. Nemáte náhodou pero, prosím? Nie? Ešte aj vlastným.